Veľmi rada by som vám predstavila tieto šaty, nakoľko sa jedná o ručné plise. Je to príjemný, ľahký, padavý materiál. Veľmi rada mám tento trend, štýl, plisované veci. Veľmi sa teším, že sa nám už počasie umúdri a nastanú príjemné teplé dni a opäť budem môcť vytiahnuť zo svojho šatníka práve tieto moje obľúbené fialovkové šaty. Keby som mohla, tak aj obliečky mám plisované. Tieto šaty sú naozaj baječné, farba, tento plís, naozaj jednoduché. Vedia aj skryť, čo to postaví a z nejakých kriviek a nedokonalostí, ale zároveň vedia byť aj veľmi také, že niekedy ukážu to, čo úplne akože nechcete, takže treba dávať s nimi pozor, ale naozaj skvelý, krásny kus. Mojím posledným úlovkom sú tieto čierne plise. Nohavice, možno na počudovanie, že sa jedná o nohavice, nakoľko to trošku pripomína aj sukňu. Toto plise je špecifické práve v tom, že sa jedná o ručné plise. O to je to pohodlnejšia voľba, že sa jedná práve o nohavice. Je to ešte tradičná ručná remeselná výroba. Plisuje sa v starých vyše 100-ročných formách plisovacích. Takisto k tomu nesmie chýbať aj táto čarovná plisovaná blúzka. Tento top na mňa naozaj pôsobí dizajnersky. Teším ma, že vidím takýto odvážny kúsok umelecký v šatníku našej súťažiacej. Toto ručné plise sa treba vyslovene stájať tak, že jemne sa to preperie v rukách. Následne treba vyžmýkať v tvare plise. Zavesíme na vešiak a dáme takto vysušiť. Veci z plisu v žiadnom prípade nežehliť a takisto určite nedať do pračky, lebo mohli by ste o toto krásne plise prísť. Tak tu mám ďalší letný kúsok. Jedná sa o tieto nádherné marhulové šaty, ktoré som si dopriala ako odmenu za pôrod, bolestné. Tak ako vidíme, máme tu veľkú fanušičku plisovaných kúskov. Ja túto vaše zdieľam, mne sa to veľmi v móde páči a musím povedať, že aj toto sú nádherné šaty. Nie som si úplne istá, ako tie krásne kúsky naša súťažiaca zoštilizuje, ale tieto šaty si viem predstaviť naozaj v každej farbe, že by zažiarili. Samozrejme za to, keďže je to ručná práca, tak určite si treba za to aj trošku priplatiť.